Takže dobrý deň, dámy a pánové, ja vás vítam pri ďalšom videu a dneska tu máme ďalšiu Kavla FC. Ja vám všetkým ďakujem za 10 odobevateľov. Neviem, či vidieť ďakovné video, lebo ja som natočil ďakovné video, ale prečo sme my sakra šiestý? Reálne, ja som v minulom diele hovoril, že ja chcem udržať druhý a my sme reálne šiestý. Ale reálne furt to nie je zlého, furt sme celkom dobrí. Máme tu zápas 3. anglickej ligy, lebo kámo, čum na ten náš autobus. Kámo, ten autobus je úplne nadúpaný! Kámo, Davis úplne najlepší máš na svete. Lepšieho si nevidel. Tak máme náš štadión, ty kokos, čum na ňo. No, Janik tam už je. Tu je samozrejme Nick. To není Janik. Janik má trošku iný účes. No dobre, začíname na našom zápase. Rovno by som si vás získala aj loptu. A to sa aj stalo. Dáme Milošovi. Táto je Filip. Mimochodom, tá zostava je trošku iná, hej. Toto je naša nová zostava, hej. Miloš je takto knáhava, tu trošku som to premenil a ten tým vyzerá tak 3-krát lepšie. Miloš, máme dvoch hrotových útočníkov, takže Davis s Milošom budú drtiť na brány. Dúfam, že sa nepobijú. V šatne, kto je lepší útočník, lebo všetci vieme, že najlepší útočník na svete je samozrejme Davis. Kamo, čo tu japujeme, ho sa dneska asi... Jaké skúsance ty, čo tu na mňa japuješ, ty kokos, vy ste japerovia. Že poď vyššie! To je vôbec... Bože, no poď nedá. No to je jedno. Davis! Bože, skoro to tam bolo. Teraz ešte Zak. No poď Zak. Že by sa stal zázrak? Zázrak! To bolo 0,0 km tu tam letelo. To letelo jak bomba pri mne. Fakt to. To je Brown vlastne. Janušky, do you speak English? Ja neviem, ja som si ale dneska také menšie japučino ráno, lebo ja to natočam o 8 reálne. Nie, ty kokos, no dobre, Nikolás Jackson. Mimochodom, aký myslíte si, že už kúpime aj nejakých tých nových hráčov? Ja neviem, asi nie. Naša zostava je furt dobrá, ale na druhú anglickú ligu toto stačiť asi nebude. Lebo neviem prečo, ale v druhej anglickej lige by som už kúpila nejaký toho Bellinghama, ale Joby Bellinghama, ktorý dúfam, že dovtedy neodíde do Realu Madrid. Ty kokos, jak sme ho tam ubránili. Krásne obrany zákrebok. Pozor! Ty kokos! Jak tam stal ten Miloš? Kamo, Miloš normálne zachránca gólu reálne. To už bol jasný gól, ale Miloš to odhlavičkoval. Davis. Dáva loptu Brownovi. Browna dáva na Davisa. Davis dáva na Adama. Adam dáva na No tak, Adam nedáva na nikoho. A dobre sme to tu išli. Pozor. Naša obrana je celkom pohorela. Ale našťastie Jackson, alebo čo si? Johnson, alebo... Jak ho mám volať, mi napíšte? Mám ho volať Jackson, alebo... Ja neviem. On tam nemá C, vieš. Pozor. Ty kokos. Odkop ti to niekde do vici. No poj. Brown. No čum. Jaké zasakaj večky. Čo? Čo som to teraz vyklopil zo svojich úst? Ja som si dneska dala si fakt nejaké to japučino. A máme za sebou prvý polčas. 0-0. Polka ľudí už odišlo. Čo je celkom smutné. Miloš mal prvý kontakt s loptou svojej kariére. Tá, nic ste nepočuli.
Teraz sa ku lopte dostáva Davis. Davis pod klopedu. Davis na Miloša. Adam gól! Adama Sambička. Gól! Hej. Číslo 8. Adam. Jaký? Adam. Číslo 8. Jaromír. Adam. Celý štadión sa rozžiavil a Adam. Come on. Prečo som mu dal také meno, že Adam? Čo? Mimochodom, máme tu také Adam, lebo 8 má Adam, 9 má Davis a 10 má Miloš. Takže máme tu také Adam. To je proste naše MSN. My máme Adam. Proste A ako Adam, D ako Davis a M ako Miloš. Kamo, reálne, ja tu robím nejakú filozofiu, ale nemám zatiaľ dať gól. GG. Ale Adam ho tam dobre nasadzal, ten gól. Myslím si, že celkom bomba. No pozor. No poď tu len. No poď tu, Lenko. No poď, Lienka. Lienka! Davis! Bože. To bola strela z dela. To kde kope? To kde odkopováš? Hej, myslíte si, že podľa mňa naša juniorka musí byť fakt naigovaná, lebo my máme v A týmu takých dobrých hráčov. A v juniorke nedám žiadny priestor na zápasy, lebo ja sa teraz zaujímam hlavne iba na túto. Kámo, ty čo tu kľúčkuješ? Nekľúčkuj. Ty tu kľúčkuješ, ty kokos. No, čo ti k tomu poviem? Reálne najlepší brankár na svete a s tým. Ale furt musíme spomínať na nášho Davida. Bola to legenda. Niekedy musíme dať minútku. No vlastne teraz bola minúta na tom štadióne. Adama Davida, ktorý ukončil kariéru v 9 rokoch. Bol to skvelý brankár. Malvad vysmazaný šiel. Teda čo? Ja neviem, čo tu japujem. Ja som si ale dneska také menšie japučino, ale kamo, jak som ho tam dal? Na. Kamo, Filip úplne bombový, on reálne myslím si, že Filip môže niekedy, ale fakt v nejakom vesmíre vyhrať aj Ballon d'Or. Lebo fakt Davis vyhrá skôr Ballon d'Or, ale podľa mňa najväčšia šanca na Ballon d'Or má Adam, Miloš a Davis. Tak naše Adam. V 1-0 Adam Hrdina. Pán Krabica už si tu podáva ručky a bereme tie body. Kamo, ty šatne? Ten tunel je úplne krásny. Davis si tu už podáva ruku s bránkárom iného týmu. Čumte! Kámo, čo tam? Kámo, prečo tam nie je ten Miloš ešte? Tam mohol nabehnúť ešte ten Miloš. Ideme na rozhovor? Kašleme na rozhovor. Jej. Kámo, koľko už natáčam? 9 minút iba? Tak ja potrebujem trošku viac. Kámo! Vidieť svoje meno na špici tabulky čistých kont je určite skvelé. Veľkú zásluhu na tom ale majú obránci přede mnou. Prečo mu platíme 250 000?
OK. OK. Tak toto som jemne čak. Kamo, reálne mal tam byť aj Miloš. A znova sme druhý, to je ale bomba. Tá čo? Nechcem bombu na štadióne. Nechcem tam bombu. Nechcem tam Mudvíkovú bombu. A my tu máme zápas a kamo máme naše alternatívne krásne dresy. Máme tu zápas Vancouver a nastúpime v našich krásnych kamo to čo je za hnusný štadión. Našich krásnych alternatívnych dresoch. Reálne takýto štadión by ma stal tak 1 cent. Kamo ten tučko. A akože keď si fanúšik KVFC, tak dobre, ale what are you doing? What are you doing? Kámo, ale tí naši kámo, ale to číslo tam pomaly nejde vidieť, ale ani to meno tam nie je pomaly vidieť. Ale furt je to fialové a fialová je predsa pekná farba pre KVFC. Dal by som to úplne asi biele, ale neviem prečo, ale musí tam byť nejaký ten menší prvok tej fialovej, ale zase to je celkom vidieť. Nie je to až tak vidieť, keby to bola trošku svetejšia. No a už to tu nejdem. No je to vidieť. Ja to tam celkom vidím. Čum, Davis. No čum, ak sa to useká. No tak neoseká. OK. Toto sa mi trošku nepodavilo. Kámo, my hývame s týmom, ktorý je koľkatý. No neukáže to tam koľkatý je henten. BTN, že BTV. Kámo, v Anglicku sú také divné týmy. Mal som ostať v tom Manchester United. Tá nemalo stať, ale no proste, chápete? XDDD, KVFC, Davis, Miloš, Adam, LOL. Kámo, takto ja hovorím, keď sa chcem z nejakej situácie vyklúznuť, ale no proste ja som si ale dneska také menšie japučino a japučino ma zabudilo na japovanie, ktoré japujem. A teraz sa dostával Filip dopredu, ale nezjapoval Jabobanu, ale zjapuje húd teraz Bat, ktorý sa dostáva prudko dopredu. Nahodí tam center na Miloša. Miloš dá hlavičku a je to gól! Belý Miloš! Kámo, to je nie Ronaldo! To je Cristiano! Belý Miloš! Mám tam byť Belý Miloš. A nie Franko Miloš, ale Belý Miloš. Kámo, ale to bol krásny gol. Reálne, ja už viem, akú dať miniatúru. Kámo, Belý Miloš. To reálne ja si od dneska napíšem, že Belý Miloš. To je moja legendárna nová hláška, že Belý Miloš. A nie, Belý Miloš. Kámo, čum na Filipka. Na Filipko ešte Belý Miloš. Aha. Belý Miloš. Ja neviem, prečo som mu dal oslavu toho Bellinghama. Nepýtajte sa mňa. Pýtajte sa pánu Krabicu z minulosti. Kto ví týchto hráčov. Bože. No chytaj. Kámo, toto keď nechytíš, tak ťa reálne pridám do činy. Dobre, Johnson. Poj. Skibidi Filipko. Jak ti mám ešte nazývať?
Skibidi 16 Filipko. Kamo, až teba sa presadzuje Belý Miloš. Kamo, reálne, keď na toto kúka nejaký spolužiak z mojej triedy, pozdravujem Belý Miloša. Kamo, poď, to. Kamo. Reálne ten pranka všmykol môjho hráča. A máme za sebou prvý polčas. Belý Miloš dal gól. Tu tak máme Belý Miloša. Kamo, ten gól si musím ešte raz pustiť. To si musím proste pustiť. To je proste neuveriteľný gól. Kamo, 25. minúta. Dron. Dáme si Drona. Čumte. Krásny center. Miloš. Belý Miloš teda. Sorry. Kamo, čumte na neho. Kamo! Jak vysoko si vyskočil? Chcem to vidieť niekde. Jak vysoko si vyskočil. A celkom vysoko to bolo. Kamo, Belý Miloš dáva gól. Belý Miloš. A tuto bola jeho strela. Tomu úplne tá nevyšlo. Kamo, to bol celkom. A myslím si, že na štadióne je pekná atmosféra medzi fanúšikmi KVFC. A vidíte, oplatí sa fandím KVFC. Aspoň vidíte krásne góly od Belý Miloša. Ja neviem, čo si tu žapujem, ja reálne japujem jak Japevko. Ja som Japev, ty si Japevko, ja som Pepko, ty si Japevko. Ja si tu bavím vlastne vlastnú filozofiu. Aj. No poj! Yes. Máme loptu. A nebude to kopať Davis, bude to kopať Belý Miloš. Belý! Kamo, alebo... Nie Johnson. Kamo, Johnson. Kamo, Johnson keby dal gól. Ja som to omylom dal na Johnsona. Sorry, Johnson. Belý Miloš. Ja neviem, čo tu japujem vlastne. Ja som si dal dneska japučino. To už vám hovorím týkrát, ale japučino je taká dobrá káva. A to sa proste tomu oveľa nedá. A toto bude offside. Nie, nebude, bude to out. Automat. Ty si automat, kto mi dáva. Ty si automat, kto vydáva lásku Milošovi. Ty si automat Milošovi. Kámo, dáme to šajtlou! Kámo, čum to! Čum na to! Poj! Ale to bráne? Není. Reálne, Filip tam išiel do nožničiek, ale my všetci vieme, že Filip nevie dávať nožnice. Sorry Filip, ale fakt nevieš nožničkovať. A hlavne v Kavla FC nevieš vôbec nožničkovať. A tvoje nožničky vyzerá ako Milošové nožničky. Milošové nožničky sú pekné, keď ich nikdy nedal. Či. Kámo, ty sa tu na čo rozcvičuješ? Ty vogo, jaká tesnotka, to bola celkom tesná, akože. GG. Poj. Hnedá. Dáva Filipovi. Filipko, Miloško. Filip a Miloš, kamo. Ja tu reálne robím rozprávku.
A ešte Miloš, gól! Gól! Belý Miloš! Belý Miloš! Belý Miloš! Belý Milošo! Milošo? Čo tu japujem? Kámo, ale to tam prešlo, ale celkom na česnotku. Belý Miloš! Kámo, Filip už má 2 asistencie. Reálne najlepší asistent v oku, ale čo? 2 asistencie v jednom zápase a Miloš si ide po hat-trick. A Filip po asistentovi hat-trick. Počkaj, komu to treba zješ dať? No tak Davisovi to dáš, aha! A je to gól a už je rozhodnuté. Davis sa tu ešte pohľava na Miloška. A my bereme venkovné 3 body. Kámo, Davis ešte na Miloška sa tam zahral. Celkom. A Miloš má svoju prvú asistenciu v zápase. To je celkom nice. Kámo, ale my ale dobre bombardujeme. Takže svoju väčšiu bombardáciu od KLFC som ešte nečakal. Som ešte nevidel. Naša najväčšia bombardácia bola v 4. anglickej lige, keď sme ich rozdotili 4-0. Reálne štipku dostali. A to ešte Miloš nebol v prime. To bol začiatok primeu Davisa. To na jeho pomer by bolo celkom málo. A dúfam, že Davis bude mať ešte nejaký ten prime. No, jak ma tu skosil? Čo ma tu kosíš? Ty, ja z teba skosím. Keď chceš. Tu máš kosačku. Tak. A ešte tak. No tak nie. No tak už sa dotakovalo. A my bereme 3 body. Celkom pekná výhra, musím uznať. Miloš 2 góly. Naši fanúšici, ktorí sa prišli pozrieť na Miloška, sú celkom šokovaní. A prečo je tu Adam? Tam má byť Miloš. No tu je Miloško. Kámo, čum na ňo. Už sa tam rozprával s Davisom. Kámo, aspoň viete, prečo je to kapitán. Prečo je Miloš kapitán? To už vy viete. On je 2 góly v jednom zápase. Neviem, mohol dať ešte hat-trick, ale ten tretí už si pripísal Davis. Poďme na vozovave. Čo sa ma popýtaš? Tak Miloš, akože vychválim ťa. Ty si sa dneska fakt presadil. Reálne mne teraz zase nejde ovládač. Reálne tie tiskovky sú nejaké Sigma, lebo mne fakt nejde ovládač. Mne fakt nefunguje ovládač. Ja musím ovládať tým malým, čo... Týmtok, to musím ovládať teraz. A už ide. Miloško, ty si maličký náš, máme ťa. Kámo, ten tvoj haircut je fakt pekný. Ďakujem, to bylo vše. OK, čus. OK. Baba. Kamo. Kdože je prvý? Ešte vás, kdože je prvý? Reálne. McDonald's v 4. anglickej lige najsilnejšie na svete. McDonald's v 4. anglickej lige. 3 body. Oni majú 0 výhier. Oni ešte nevyhrali. Akože majú fakt veľa remíz, ale odkiaľ majú tie 3 body? A my ktorí máme 9 výhier. A prehru máme iba 1. A máme 20 bodov. To je celkom good. Čo tu máme ešte? V spravičkách. Čo máte na srdiečku? No ale to sme ich fakt rozdotili.
Miloš sa zapsal do listiny strelcov týmu KVLFC. Bral výhru 3-0 na celkom Burton Albion. Kamo, kde sú tí Burton Albion? On z 20. Haha. Tak GG. Tam ešte máte, že žlté logo máte červené dresy. To je logika. Kámo, mámo, kámo, mango. Podľa mňa. Kámo, čo si mi Miloško napísal? Čo na srdiečku? Viem, že spousta ľudí mluví o tom, na jakém postu hrajú. Jen som vám chcel žiť, že som pripravený, že čakajú. Dobre, neapuj. To měl som. Som sklamaný, že som nehral jasne. To tu máte povedal, ale měl som pocit, že by bola dobrý výkon. No, brácho, tvoj rating hovorí o všetkom. Hlavne, že je dobrý výkon. Tento Gvat tu dáva dobrý výkon. A ten je ešte zo striedačky. Ale ty, Omilson, ty nenahvadíš Vata. On je Skotlandčan. Čo? Čo som tu zajepoval? Máme nejakých voľných hráčov? Je tu niekto? Máme tu veľa voľných hráčov. A skúsime potom niekoho kúpiť. Možno tohto Duanda, ktorý je... Neviem, no. Lí haho, Kamo, chudák Ashley. To je anglické jazyke. No takže tak. Ja sa vám s týmto videom lúčim. Dovidenia a Dúfam, že niekedy neskapete a ja sa budem tešiť u ďalšie videa. Skapte, do rada. Čus!